teda toto je moje prvé video a teraz dúfam, že teraz budem často točiť videá, takže by som poprosil, aby ste zbytne prosím vás hádzali lajky na také follow. Chcel by som získať 100 followov, aby som mohol potom streamovať aj natáčať viacej, no budem vedieť, že vás to baví, tie moje videá a že vás to teda baví. Dúfam, že aj vás to bude baviť, aj mňa. A užite si moje videjko. Dám si toto očičko. Tento busík. A neviem, čo to je za hru, ja som si teraz len tak stiahol, že čo. To kto vymyslel túto hovadinu. Stačí iba do prvej númery. Úplná kotina. Takže toto proste nešťahujte, lebo ja proste to iba skúšam, aby ste ju nemuseli. Tak. Moje prvé video, čo bolo pred 2 rokmi, to bolo z niečoho iného. To bol Clash Royale, si ja tak myslím. A táto hra je podľa mňa tá najlepšia. Táto není najlepšia, to si budete myslieť, že som kid. Je síce najlepšia, ale je zábavná. Pozrite sa napríklad. Celkom mňa to akože osobne baví. Nemusí vás to baví, myslíte, že som nejaké decko, neviem nič, iba toto robiť. Ale ináč, že by som chcel natáčať aj toto na počítači, ale neviem jak na to, takže by som bol rád, keby ste mi dali nejaké rady do komentárov a teda potom nahádzajte tam nejaké lajky a budem šťastný a budem viac natáčať a možno, že za tých 100 odoberateľov alebo za 50 odoberateľov, tak možno vydám špeciál. To je jedno jaký. Niečo už mám naplánované, že aký by to mal byť. A bude to sranda. Bude to všeličo. A bude o 100-krát väčšia sranda, keď mi napíšete do komentárov nejaké vaše rady, aby som potom mohol začať natáčať aj na počítač. Takže budem rád, keď mi dáte tam nejaké rady do komentárov. A tak budem iba rád. Budem strašne rád, aby som potom mohol aj o nejakých hrách, čo je Roblox, Fortnite, ale asi skôr Fortnite. Také veci. Neviem, nejako mi teraz nejde, neviem, čo mám robiť na počítači, takže musím si to nejak všetko nachystať, aby som vedel vôbec, že ako to robiť a nápady na videá, alebo možno, že aj z GTAčka vydám, alebo len tak random video shorty vydávam. Ale chcel by som začať streamovať, takže musím aj toto natáčať. Ja robím to len kvôli tomu, že chcem, aby som streamoval, ale aby ste sa mali na čo pozerať. A keď máte na voľný čas, ale viem, že vy máte niečo dôležitejšie, školu a tak ďalej.
ďalej a tak ďalej. Nemôžete pozrieť aj iných youtuberov. Ja by som sa nikdy neodporúčal, ale keď to chcete vyskúšať, nech sa páči, nemám problém. Môžete si pozrieť môj kanál. Za pár rokov tam dúfam, že už budeme mať. Tak chcel by som, teraz mám iba jedného odberateľa. No tak by som chcel, aby sme tam mali aspoň tých 50 alebo 20. To je môj sen teraz celú dobu. Celú dobu budem chcieť iba toto a nič iné. Čiže iba od vás, aby ste sa zabavili. A také veci. Dobre, na teraz by to už bolo všetko na toto video. Tak čau.